popoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem aj ja. Tu sa pozerám. Dobré ránečko. Môžem sa prihlásiť do vysielania, ako keby išiel do vysielania. Ale však dobre, Henry to. Ja sa chcem vrátiť ku včerajšku, ak mi dovolí pán umelec. A včera a zase musel chudák Šnidl z oného z denníka jem počúvať Infovojnu. Ja mňa by zaujímalo, čo ten chlapec urobil, že ako takýmto spôsobom otrápia. No ale bez ohľadu na to zase klamal, hej, lebo určite im povedal, že počúvaj, to nevadí, že to musíš za trest počúvať, ale klamať musíš, my sme denní gen, my musíme v každej správe aspoň jednu lož zverejniť. Ja by som navrhoval, že od dnes ja, keďže nás označuje pán Šnídl za prokremelské rádio bez akéhokoľvek dôkazu, tak my môžeme začať označovať denní gen, aktuality, po prípade SME, Markízu, za prowashingtonské médium, za probruselské médium, proamerické médium, prokongresové médium. Možností je veľa. Toto mne nevadí, ale počúvaj ma, Šnídl, viem, že počúvaš. A veď počúvaj s porozumie, ja mám už, čo mi chodia tie e-maily od tých nejakých oných z IQ hľadacieho koníka, ja mám podozrenie, že to on píše. Počúvajte, čo napísal. Moderátori prokremelského kanálu Infovojna dali verejnú ponuku Petrovi k Pellegrinimu, aby prišiel do vysielania odpovedať na ich otázky. Jasnú podporu mu zatiaľ nevyjadrili. No, a v prvej relácii po prvom kole volieb väčšinou času nadávali na Ivana Korčoka. Moderátor Norbert Lichtner ho nazval, Korčoka, som urazený, mňa nespomenul. Väčšou protislovenskou špinou, než je prezidentka Čaputová. Áno, je to pravda, stále si to myslím a stále za tým stojím. Hej, za týmito mojimi slovami. Ale vráťme sa k tomu. Aby prišiel do vysvetlenia odpoveď aj na ich otázky. Počúvaj, Šnidl. Ja viem, že vy ste tam sebestredný kretenkovia, my nie sme. Ja som toto nepovedal. Hej. Pellegrinimu môže byť uprdele, aké ja mám otázky na neho. Rozumieš? Hej. Ja som povedal, že ak Pellegrini chce, aby voliči Harabina, hej, ho volili za 2 týždne, aby prišiel ku nám a aby prišiel ku nám a zodpovedal ich otázky, nie naše. Naše sú, to je irrelevantné, hej. Ale ak chce, to musí osloviť tých voličov a tí voliči majú otázky pre neho a u nás má tu možnosť, aby mohol na ne odpovedať. Nejde o nás, ani som to nepovedal, pusti si to ešte raz, hej. Možno predtým, než si dáš jointa a pochopíš, čo sa tu rozpráva, hej, ako mnohí ďalší. Počúvate, ale počujete niečo iné, čo v tých vašich svetovaných hlavách sa potom objaví. Nepovedal som to, koniec, bodka. Hej, je to lož, čo si napísal. Hej, tuto ma prekvapuje Branislav Škripek, KDH, predtým bol u Matoviča, kritizuje konzervatívcov, ktorí v druhom kole nechcú voliť. Voľba nikoho je voľba Pellegriniho. On bude zo svojej pozície presadzovať veci, ktoré konzervatívci nechcú. Pán Branislav Chlípek, a Korčok to chce? Len tak mimochodom, ja som vyzval, ale tých mailov prišlo, že strašne veľa, ja som vyzval ľudí, aby mi napísali, teda voliči Harabina, kvôli tomu Korčokovmu vyjadreniu, ale však my si ho môžeme pustiť ešte raz, prečo nie, opakovanie matka múdrosti. Pozrite sa, aj oni, myslím si, voliči Štefana Harabina vedia jedno, vedia, kto som ja, aké mám postoje, ale vedia aj to, že Peter Pellegrini v mnohých ohľadoch má podobné názory, aké mám ja. On vie veľmi dobre, že sa krajina neuberá dobrým smerom. Myslím, voliči Štefana Harabina toto veľmi dobre vedia. Vedia veľmi dobre, že aký je postoj Petra Pellegriniho k mnohým otázkam. A ten zásadný rozdiel je, že moje postoje vyjadrujem, hovorím to, čo si myslím. A podľa môjho názoru toto voliči Štefana Harabina nakoniec budú vedieť zohľadniť, lebo aj oni chcú to isté, čo chcem ja pre Slovensko. No a teraz tých mailov naozaj veľa prišlo, tak poďme na ne. Píše Bohumír, nechcem pána Korčoka za prezidenta. Korčok nikdy. Ivo vie veľké H a malé O, to o tom, čo vieme my.
A ja ako volička Harabina určite nechcem to, čo on, Zuzana, napísala. Jozef, ahojte, totálny 3 bodky, držím palce, chlapci. By mi ruka odpadla, keby som toho kreténa mal voliť. Ani ten Pele není košer, ale pôjdem zase 700 kilometrov, bo toho tchora, keby zvolili, tak ma Perun zabije. Jozef z Moravy. Korčoka voliť v druhom kole nebudem, Andrea napísala, nezastáva moje hodnoty. Hodnoty Korčoka. Dobré ráno prajem, ja som volil Harabina, ale hodnoty za predanca Korčoka určite nie sú moje hodnoty. Myslí si, že voliči Harabina sú debili. S pozdravom. Radovan píše, ahoj Aďo, keď toto Korčok vypustil z úst, som si najprv myslel, že si robí srandu. Ale potom, keď to zopakoval viackrát, bol som si istý, že asi fičí na dobrom Matroši. Rado Skrupiny pozdravuje. To mi napísala Judita, že to boli silné drogy. Čo bral? Má tých ľudí za debilov, to je celé. Hej. Volil som pána Harabina, píše Erik, neviem, na čom pán Korčok fičí, ale ja isto nebudem tohto pána voliť. Nenapĺňa moju predstavu o slovenskom prezidentovi. Adriana Menokyňa. Včera som volala kamoške tiež voličke Harabina a na tom výtlku Korčoka by sme s ním mali niečo spoločné, že sme s ním mali niečo spoločné, sme sa dobre zasmiali. Dagmar píše. Keď som počula, čo Korčok drísta, myslel som si, že sa mi sníva. V žiadnom prípade by som toho pána v okuliaroch nevolila, mám iné hodnoty, na rozdiel od PS bandy, veď názory Harabina a toho vojnového štváča sú absolútne rozdielne. Píše Elena, určite môže zabudnúť na také riešenie. Harabinovci majú hodnoty nezlučiteľné s jeho hodnotami. Americký riteľec a vojnový štváč patrí do basy. Volič Harabina, píše ku Korčokovi Jozef, ako volič Harabina odkazujem slovenskej verejnosti. Korčokové mnohé výroky treba znegovať a potom sa to bude viac približovať k pravde. Takže v druhom kole so slzami v očiach volím radšej toho druhého. Ku Korčokovi aj Jozef píše, dobré ráno, súhlasím s jeho vyjadrením, že ho veľmi dobre poznám. Ale smerovanie Slovenska jeho smerom odmietam. Mám úplne opačné predstavy ako Korčok. Ďalšie maily naskakujú. Tuto píše Jana. V žiadnom prípade Korčoka, bohužiaľ, iná možnosť nie je iba Pellegrini so zaťatnými zubami, aby Korčok nevyhral. Volila som Harabina, Jana Spiešťan. Ahojte chlapci, v žiadnom prípade nechcem to, čo Korčok, volila som Harabina a určite viem, že Korčok je zapredaná šľapka, ktorá slúži výhradne Bruselu a USA. Je to americký agent. Škoda, že veľa ľudí ani netuší, čo to je zač a idú ho voliť, lebo je taký pekný ako Zuza. Určite ho ako Harabinová volička voliť nebudem. Eva z Budmeric. Maja píše, dobrý deň chlapci, k téme voľby Korčoka. Ja som volila Harabina, tie všetci známi ľudia okolo mňa a nie ich málo. Môžem so 100% istotou potvrdiť, že Korčoka by som ani ja, ani tí ľudia okolo mňa nikdy nevolili. Nevolili. Jeho prozápadné hodnoty sú cestou do pekla, teraz bohužiaľ musíme voliť za zmenšie zlo. Pellegriniho Korčok klame a vymýšľa si na ovplyvnenie jednoduchších ovcí. Je to človek bez chrbtovej kosti. No tých mailov naskakalo asi 200, takže to, ako sa hovorí, hlas ľudu, hlas Boží. Hej, ale tá pani tam čosi škaredé napísala na toho Korčoka. Už nie, mi to vypadlo, ale prosím vás, ak ho chcete, tak buďte trošku inteligentní a slušní ako ja. Môžete ho kľudne nazvať väčšou protislovenskou špinou než Čapotová. To vyjadruje všetky atribúty pána Korčoka. Hej. A nebudete vyzerať ako nevzdelanci. Budete vyzerať ako ja. Počúvate Rádio Infovojna.